Ahojte priatelia, po dlhej dobe som opäť objednával z Temu. Objednal som si fukár, vysávač na jemnú techniku do auta a na podobné veci. Takže poďme na to, otvoríme to. Tu máme samotný vysávač, fukár. Vyzerá ako skôr taký nejaký, by som povedal, kadernícky vysávač, vysávač fukár. Takže vyskúšame. Je tu kryt zapnutia. Nabitý na 80% pravdepodobne. Tu je nejaký stručný návod. Rozoberieme, čo tu všetko máme. Nejaké nadstavce. Toto je na vysávač pravdepodobne. Sú tu dva filtre. Nejaká redukcia. Gulatá kefička. Nejaká podhlovastá. Nadstavce. A USB nabíjanie. USB-C je to. Vysávač. Dáme tam filter. Sú tu drážky. Zatočí sa. Pravdepodobne si sem budem musieť nakresliť čipku. To je vysávanie, to je fúkanie. Na vyfúkovanie. Takže nakreslím si tu jednoduchú šipku. Tým smerom. Tým smerom. Myslím, že za 11 € 20 vrátane dopravného, nakoľko nad 10 € z Temu je doprava zdarma, že ten vysávač, respektíve fukár, za tú cenu určite stojí. Ak sa vám moje videá páčia, nezabudnite si dať odber, nezabudnite mi dať like a vidíme sa pri ďalšom videu na budúce. Ahojte, čaute.